Je tu ďalší diel série Programujeme s Jetým. Ďalší diel podsérie Robomisia Slovensky. V tejto sérii sa venujeme a putujeme vesmírom blokových príkazov na stránke Robomisia. Dostali sme sa do časti, kde sa venujeme podmienke if, podmienke ak. V tejto časti, v časti farebné rozhodovanie, nás čaká level sleduj farby. Môžeme použiť 7 blokov a máme sledovať farby. Tak máme tu 3 farby v podstate. Čiernu, žltú a červenú. Môžeme to urobiť tak, že defaultne, predvolene pôjdeme hore, až pokiaľ sa nedostaneme na modrú farbu. Takže dokiaľ je farba rôzna od modrej, leď vpred. Ak natrafíš na žltú, po česky je ak pokut. Ak natrafíš na žltú, tak leď smerom doprava. A ak tie bloky ak sú vo vnútri toho bloku dokiaľ, aby sa to mohlo vykonávať opakovanie, ak natrafím na červenú, ak farba sa rovná červená, tak budem leteť smerom doľava. A to by mohol byť aj celý program. Uvidím, či je to v poriadku, pretože nám jeden blok ešte zostal. Tak to spustíme. A je tu chyba. Ak je farba červená, leď vľavo. Lenže potom to urobí len pre jednu červenú farbu. Takže my tu máme dve červené farby. Podmienky, ak sa vykonávajú iba raz a sa to vráti na začiatok a tu máme leď vpred bez podmienky. Tak môžeme dať aj do toho podmienku. Ak musím to všetko teraz prepájať. Ak tá farba sa bude rovnať čiernej, tak jedine vtedy letí dopredu. To znamená, potom tu budeme letieť dvakrát doľava na tej červenej. Pretože aj vpred už bude obmedzené iba na čiernu farbu. Takže spustíme to. A presne tak, ako som povedal. Dúfam, že si spolu so mňou môžete povedať: Vakata, pochopil som to.